No dobre, priznám sa, bez mučenia, dnešná doba a ľudia sú veľmi krutí k tým, ktorí sú nejakým spôsobom iní. Chyby sa robia, ale treba vždy prijať zodpovednosť. Prajem dobrý deň, moje meno je Miroslav Sobko, kandidujem za stranu Obyčajní ľudia nezávislé osobnosti, Nová kresťanská únia a Zmena zdola. Je to strana s kandidačným číslom 11, moje meno je, ako som už povedal, Miroslav Sobko a mám číslo 144. Aké ste mali známky na strednej škole? No dobre, priznám sa, bez mučenia, nebol som čistý jednotkár, našli sa aj dvojky, aj trojky, ale skôr som sa zameral na to, že som sa viac učil to, čo ma bavilo. Závisť. My si strašne závidíme. A popravde, veľmi nám to aj škodí. Aký je váš obľúbený film? Tak budem maximálne úprimný. Ridley Scott, Blade Runner. Čo robíte najradšej vo svojom voľnom čase? To je jednoduché, mám ho málo, takže sa snažím byť maximálne s rodinou, hlavne s deťmi. Áno, párkrát sa to stalo a vždy som za to ochotne aj zaplatil, pretože chyby sa robia a treba vždy prijať zodpovednosť. Pravoslavná bohoslovecká fakulta, náboženstvo, etika, plus k tomu občianska náuka na inej fakulte. Potom neskôr som si popri práci urobil diepis geografia, čiže už som teraz prezradil, čo som opovedal na začiatku, že som učiteľ. A na konci som ešte mal špecializované kvalifikačné štúdium učiteľstvo informatiky. Ste rodič jednoročného dieťaťa, lekári vám naše náhodou dávajú vám posledné 2 týždne života. Všetci vaši príbuzní sú mŕtvi okrem vašich dvoch bratov. Obidvaja sú rovnako zodpovední. No jeden je v heterosexuálnom vzťahu, druhý v homosexuálnom vzťahu. Dáte vychovať dieťa do heterosexuálneho vzťahu, kde dieťa bude mať matku a otca, alebo dáte šancu a podporíte homosexuálny pár, ktorý by inak nebol mať dieťa. Nikdy som nejak takto nerozne zvyšoval, ale popravde dám asi prednosť tomu heterosexuálnemu vzťahu, najmä preto, lebo dnešná doba a ľudia sú veľmi krutí k tým, ktorí sú nejakým spôsobom iní. Zas na druhej strane si nemienim to nejak extra rozlišovať a možno by som aj tú dilemu dal aj na nich, nech sa dohodnú aj oni medzi sebou. Má podľa vás klasická rodina v dnešnom svete zmysel, alebo si napak myslíte, že to je patrí k prežitkom minulosti? Vôbec si nemyslím, že to je nejaký prežitok, má zmysel, a zaslúži si podporu, ale nie podporu silnými rečami a búchaním o stôl politikov, ale reálnu podporu, aby nastavili sa podmienky pre taký spôsob života, ľahšieho života rodinám, aby sa im nehádzali polená pod nohy, aby mali podporu, aj finančnú, čo sa týka starostlivosti detí, pretože my sme ako súčasná spoločnosť zabudli na to, že tá budúcnosť je najmä o tých deťoch. A ak vieme rodinu, ktorá má aj viac detí, patrične podporiť a pomôcť tou rukou, pomocnou rukou týmto ľuďom, aby tie deti mohli vychovať čo najlepšie, ako mali, tak je to, dá sa povedať, naša povinnosť. Zas na druhej strane, neslobodno nikdy. Nikoho hádzať do jednoho vreca s ostatným, čo o to nevedia sa tak až postarať. Akému hlavnému problému čelí v súčasnosti Slovensko a ako sa dá riešiť? Hlavný problém je korupcia. Privierame oči na to, ako sa deje neprávosť, ako doslova do písmena sa tu rozkrádajú naše peniaze, pretože toto sú všetko peniaze nás všetkých. Či mladých, či starých. To znamená, nezodpovední politici sa snažia obobnúť ľudí a nahovoriť im, že im dávajú nejaké darčeky, ale v skutočnosti im dávajú vždy z ich peňazí, pretože my všetci sa skladáme a dávame to všetko na jednu kopu. A tí politici nie sú natoľko zodpovední a z tej kopy odoberajú najmä sebe a svojim známym. Čiže kľúčové je tento stav napraviť na celom Slovensku. Ďalšou veľmi dôležitou vecou je ale aj to, že táto choroba sa nám rozlieza aj po jednotlivých regiónoch. To znamená, že nastaviť centrálne opatrenia z úrovni štátu, aby sa už nekradol, ale zároveň ísť tvrdo po krku každému jednomu takémuto podvodníkovi v každom kraji. Akým problémom podľa vás čelí slovenské školstvo a ako by ste ho odstránili? Slovenské školstvo čelí najmä nezáujmu zo strany politických elít, ktoré
iba navonok sa tvária, že tento problém chcú riešiť. V skutočnosti im o školstvo, o učiteľov a najmä o tie deti v tých školách vôbec nejde. Pretože sa nerieši to podstatné. Totižto, ak neriešime postavenie učiteľa v spoločnosti tak, aby bol dobre zaplatený, aby nemusel si hľadať ďalšiu prácu, aby sa mohol plne venovať deťom v školách. Čiže skrátka spokojný učiteľ, ktorý má dobre vytvorené podmienky, tak sa nepohne nikdy nič. A zároveň na druhej strane musia školy dostať financie na to, aby na tých školách pôsobili podporné týmy, ktoré sa venujú každému dieťaťu zvlášť. Aby každé jedno dieťa na Slovensku mohlo mať prístup ku kvalitnému vzdelaniu. Aby každé jedno z nich malo šancu. Pretože dnes sa to nedeje. Dnes máme už skupinu detí, ktoré jednoducho sú vyčleňované zo spoločnosti a ono sa nám to teraz vracia a ukazujú to aj výsledky testov. Chcem veľmi pekne poďakovať, že som dostal túto príležitosť od týchto sympatických mladých ľudí, ktorí sú tu okolo mňa. Držím im palce, aby vo voľbách dobre volili, aby presvedčili všetkých nerozhodnutých mladých ľudí, aby prišli voliť, pretože je dôležité, aby všetci Slováci prišli voliť do nohy a volili tie demokratické strany, ktoré to tu na Slovensku konečne zmenia.